Pripravte sa na bláznivú noc plnú retro zábavy. Event House Žilina vás opäť pozýva na najväčší retro ples. Príďte si už 2. marca vychutnať plesovú noc plnú najväčších retro hitov. Celým večerom vás bude sprevádzať moderátor Matúš Krnčok, hudobná skupina Queenmania, tanečné vystúpenia a škola tanca od Vivas Dance Group, DJ Majco Krúpa, súťaž Miss Retro, tematický fotokútik a štýlový catering od Spicy Brown. Nechajte sa uniesť časom a oblečte si svoj najobľúbenejší retro outfit. Vstupenky v predaji na ticketportal.sk.